Dobrý deň, vážení priatelia. Stretávame sa znovu pri ďalšom videu. Dnes si nadviažeme na sériu videí o preraďovaní prevodových stupňov. Takže radenie prevodových stupňov na tom nákladnom aute. V predchádzajúcom videu sme si hovorili o preraďovaní s páčkou s prebuchovaním. Vysvetlili sme si, ako sa to robí, akým spôsobom s tou pákou pracujem, ako preraďujem. Dnes sa posunieme trošku ďalej, ukážeme si ten ďalší spôsob, s akým sa u tých nákladných aut stretávame. Ukážeme si dnes radenie s prepínaním. Ideme teda na to, vážení priatelia. Podarilo sa mi dostať do vozidla, ktoré má radiacu páku zabezpečenú s prepínačom. Preraďujem si tie prevodové stupne teda trošku rozličným spôsobom, ako sme si ukázali v predchádzajúcom videu. Ukážeme, ako pracuje táto prevodovka, ako pracujem s tým vypínačom, ktorý tam máme. Porovnáme si to aj s predchádzajúcou prevodovkou, teda s tou prevodovkou, kde sme si tú páčku prebuchovali do druhej strany. Poďme teda na to, ideme si ukázať, ako sa to robí. Sedíme vo vozidle, pozeráme sa na našu páčku. Páčka v podstate vyzerá úplne rovnakým spôsobom ako na tom osobnom aute. Takisto aj tá schéma je rovnaká. Keď sa pozerám na tú schému, neutrál máme umiestnený klasicky štandardne ako na osobnom aute medzi trojkou a štvorkou. Takže je umiestnený v tomto priestore. Pokiaľ chcem zaraďovať tie nižšie prevodové stupne, musím tú páčku potiahnuť mierne k sebe úplne rovnakým spôsobom, ako keď pracujeme s tým osobným autom. Aby sme si preraďovali tie vzdialenejšie prevodové stupne, čo je C, čo je spätný chod, takže spiatočka, musím zase tú páčku pretiahnuť cez takú bezpečnostnú poistku. Každé vozidlo má tú spiatočku zabezpečenú nejakou bezpečnostnou poistkou, aby sme mi ju samovolne len tak počas jazdy alebo pri pohýnaní tam nezaradili, aby to bolo takým spôsobom trošku chránené. Akým spôsobom teda budeme radiť na tejto našej prevodovke? Budeme si preraďovať prevodové stupne takmer štandardne, ako si ich radíme na tom osobnom aute. Takže páčka jemne k sebe, dopredu je jednotka, zase jemne k sebe, dozadu je dvojka, neutrál, rovno dopredu 3 a rovno dozadu do štvorky. Zostali nám tam posledné dva prevodové stupne, ktoré sme si už síce spomínali predtým, ale okrajovo sa k ním pristavíme. Zase mám tam C, ako sme si hovorili. Opäť sa vrátim k predchádzajúcemu videu. Je to prevodový stupeň, ktorý je zosilnený, je to prevodový stupeň, ktorý má extrémny výkon, ktorý má extrémnu silu. Potiahnem tú páčku viacej k sebe, potiahnem ho dopredu, potlačím ho dopredu a mám zaradené to C, mám zaradený ten prevodový stupeň, ktorý chcem využívať. Takisto, keď chcem radiť spiatočku, chcem si radiť spätný chod, potiahnem tú páčku k sebe a potiahnem mu rovno dozadu. Keď sa pozrieme na tú schému trošku detailnejšie, zase vidím, že tých prevodových stupňov tam máme pokreslené trošička viac. Je tu 8 prevodových stupňov. 8 prevodových stupňov, ale tu u tohto vozidla, u tohto spôsobu radenia, tých 8 prevodových stupňov preraďujem trošku iným spôsobom, ako sme si ukazovali v predchádzajúcom videu. Tu na preraďovanie tých horných, respektíve dolných prevodových stupňov, na prácu medzi tými dvomi kulisami, tými dvomi prevodovkami, keď si to tak nazveme, používam túto páčku. Už z pozície tej páčky, z pozície toho prepínača viem si vydedukovať, pri akej pozícii, pri akej polohe toho vypínača, ktoré prevodové stupne budem preraďovať.
Pokiaľ mám tú páčku, ten prepínač prepnutý smerom do dola, budem si radiť tie dolné prevodové stupne. Využívam si teda tie prevodové stupne 1, 2, 3, 4. Následne tú páčku prepínam smerom dohora. Pokiaľ je prepnutá v tej hornej pozícii, radím si prevodové stupne horné. Radím si tie prevodové stupne 5, 6, 7, 8. Takže prepínaním páčky do dolnej, respektíve hornej pozície, ja si volím zase, či chcem využívať tie prevodové stupne pre pomalú jazdu, chcem jazdiť v tých pomalých rýchlostiach, alebo chcem využívať tie prevodové stupne pre rýchlu jazdu. Chcem využívať tie horné prevodové stupne. 5, 6, 7, 8. Ukážeme si postupne, akým spôsobom s tou páčkou aj s tou prevodovkou budem pracovať. Budeme sa pohynať štandardne na dvojke. Takže pripravujem sa, dáme si do dvojočky a budeme sa pomaličky pohynať. Dvojka, pridávam si mierne, dám si neutrál, respektíve tá páčka, ako sme zvyknutí aj na tom osobnom aute, automaticky mi do toho neutrálu skáče. Takže ja ju nemusím nejako extrémne otláčať, vytlačím ju, potlačím ju iba do tej prednej strany, do tej prednej časti mám tam trojku. Zase rovno dozadu mám tam štvorku. 1, 2, 3, 4. V podstate znovu radím ako osobné auto. Preskočili sme síce tú jednotku, my sme tam tú jednotku nevyužívali, ale inak tie prevodové stupne v podstate radím štandardne ako na tom osobnom aute. Až teraz prichádza ale ten rozdiel, to niečo nové, s čím sa musíme naučiť pracovať. Mám tam ten vypínač, ktorý si pripravím smerom dohora. Prepnem tú páčku, ten vypínač dohora a budeme si radiť vyšší prevodový stupeň. Budeme pokračovať do 5. Budeme si radiť už tú hornú radu. Takže si dávam páčku do neutrálu, potiahnem ho k sebe a potlačím ju rovno dopredu do 5. V podstate radím tú istú dráhu, ako keď sme radili, alebo keby sme si radili jednotku. A ďalej pokračujem takisto. Takže dám si neutrál a potiahnem páčku k sebe a rovno dozadu do 6. Neutrál, zase iba rovno dopredu odtračím páčku, je tam 7 a rovno dozadu je 8. Pokračujeme naspäť. Prechádzam dopredu, mám tam zaradenú 7, neutrál, potiahnem k sebe rovno dozadu 6 a následne iba k sebe dopredu do 5. Teraz potrebujeme pracovať, potrebujeme zísť s tou pákou nižšie, do tých nižších prevodových stupňov, do tej dolnej kulisy. Znovu páčku prepnem do spodu a ide neutrál, ona sa má odskočiť do neutrálu a už ja potiahnem iba rovno dozadu 4. Prípadne rovno dopredu. Do 3 na týchto prevodových stupňoch pracujem. Je veľmi dôležité si všimnúť, ako ste mohli vidieť, ja som s tou páčkou pracoval trošku skôr. Ja som tú páčku už pripravil do hora, respektíve do dola, ešte skôr, ako som mal zaradený neutrál. Tá páka funguje takým spôsobom, že ja si môžem pri preraďovaní do dola, do dolnej kulisy alebo do hornej kulisy tým vypínačom predvoliť, pripraviť tú páku na ten úkon, ktorý ja chcem robiť. Takže ja nemusím mať ani vytlačenú spojku, nemusím mať ani páku v neutrále a ja si už ten prevodový stupeň, tú páku, ten prepínač predvolím, pripravím na to, že chcem robiť nejaký úkon. Čo chcem vlastne s tou páčkou robiť? Že chcem prechádzať z jednej kulisy do druhej. Mám zaradené 4, pridávam si, páčku už počas toho rozbiehania môžem pripraviť, prepnúť, navolím si v tej prevodovke, že chcem vykonávať nejaký úkon, že chcem preraďovať do tej hornej kulisy. Dám páku do neutrálu, v tom neutrále
preradí do tej hornej časti. A ja môžem pokračovať k sebe dopredu, s tým, že tá prevodovka mi preradila už do tej hornej časti, do tej hornej kulisy, do tých vyšších rýchlostí. Takže mám už zaradenú 5. Takisto aj pri preraďovaní naspäť. Pomaličky tú páčku pripravujem už do tej dolnej časti. Prispôsobím si rýchlosť. Následne dávam páčku do neutrálu. Páčka v neutrále, automaticky prevodovka preraďuje do dolnej kulisy, do dolnej rady, do pomalých prevodových stupňov a ja už potom iba potiahnem ju rovno dozadu do 4. Ten systém v prevodovke funguje úplne rovnako, ako fungoval u tej prevodovky v predchádzajúcom videu. To znamená, zase pozrime si schému. Je tam dolná horná rada. Sú tam prevodové stupne 1, 2, 3, 4 a ja znovu na predlohovom hriadeli budem preraďovať tie prevodové stupne, či ich chcem radiť do rýchla, či ich chcem radiť do pomala. Tie črevá, tá prevodovka, sú rovnaké takmer na každom tom vozidle. Či už je to prebuchovanie, ako sme si ukazovali minule, alebo je to tá práca s týmto prepínaním. Tá prevodovka funguje úplne rovnako. Len ten spôsob radenia je iný. Či už je to tu, pomocou toho prepínania páčky hore-dole, alebo prebuchovania, ako sme mali v predchádzajúcom videu. Rozloženie tých prevodových stupňov je úplne rovnaké, ako sme si vraveli predtým. Vravím, čreva sú rovnaké, prevodovka funguje rovnako. Takže 1, 2, 3, 4 prevodové stupne do 20 km rýchlosti. 5, 30, 20 až 30 km za hodinu. 6, 30 až 40 km za hodinu. 7, 40 až 60. 8, následne na najvyšších rýchlostiach. Rovnako aj pri preraďovaní späť. Pokiaľ chcem preraďovať nižšie prevodové stupne, hlavne teda, pokiaľ chcem prechádzať do tej dolnej kulisy, je dôležité uvedomiť si, 4 je prevodový stupeň, na ktorom jazdím 20. Je preto dôležité vždycky dostatočne prispôsobiť rýchlosť, až potom prechádzam do tej dolnej časti, do tej dolnej kulisy a potom si radím tie dolné prevodové stupne, ktoré využívam v rýchlosti menej ako 20 km za hodinu, takže pre tú pomalú jazdu. Oproti preraďovaniu s prebuchovaním je tu taká malá zmena. Niečo, čo sa na tom preraďovaní s prebuchovaním urobiť nedá. Keď ja preraďujem medzi tými dvomi kulisami, medzi tou hornou a tou dolnou, iba prekliknutím vypínača dohora, respektíve do dola, dá sa navoliť rýchla spiatočka. Je to niečo, čo sa na tom vozidle s tým prebuchovaním urobiť nedalo. Lebo ja som tú páku mal v hornom neutrále, aby som mohol radiť tie rýchle prevodové stupne, ale tu mám ten neutrál 1, takže ja preradením tej páčky dohora, do dola viem si navoliť rovnako rýchle nielen prevodové stupne, ale viem si navoliť aj rýchlu a pomalú spiatočku. Znamená to pre nás to, že keď si my tam preradíme tú rýchlu spiatočku, tak to vozidlo bude cúvať pri rýchlosti viac ako 20 km za hodinu. Keď sa pohnete a pridáte plyn a budete chcieť ísť, to vozidlo vám pôjde 20 a vyššie, takže využiť to bežne niekde v praxi je nereálne, ale treba dať na to pozor, že môže sa vám to stať. Zastavíte, zabudnete si prepnúť páčku do dola a zaradím si spiatočku automaticky, vám to bude cúvať na tej rýchlej spiatočke a môže nás to oklamať, pomýliť. Môže nás to hlavne prekvapiť, že sa mi to vozidlo rozbehne, že sa môže stať nejaká vec, ktorú som ja ani tak veľmi neplánoval. Len tým, že to vozidlo zrazu sa rozbehne, zľaknem sa a problém. Treba dať teda na to trošička pozor. Páčka, pokiaľ si radím spiatočku, vždycky musí byť priradená do dola. Urobil som teraz takýto úkon. Páčku som prepol do dola, mal som zaradenú rýchlu spiatočku. Myslíte, že keď sa teraz pohnem, tak to bude cúvať pomaly? Nie, nebude. Prečo nebude? Lebo ja musím dať páku do neutrálu, až keď je v neutrále, preradí a znovu spiatočka a teraz už mi bude cúvať pomaličky. Kým páka neprejde cez neutrál, môžete šťukať vypínačom, koľko chcete. Až keď sa páka dostane do neutrálu,
až potom si preradí prevodovka do dolnej, respektíve do hornej kulisy. Tak sme to teda zvládli. Ukázali sme si aj preraďovanie s tým prepínaním. Mohli ste vidieť, že aj tento spôsob nie je vôbec nejaký ťažký, nejaký komplikovaný. Či zoberiem to radenie s prebuchovaním, či zoberiem to radenie s prepínaním. Je to relatívne jednoduchá vec. Dá sa na to relatívne ľahko zvyknúť. Dúfam, že vám to pomôže, dúfam, že sa vám to páčilo. Majte sa pekne, vážení priatelia.